Čaute, pekný dobrý večer. Dneska si upečieme jednu takú veľmi jednoduchú a vy určite veľmi dobre poznáte roládu kakaovú, bez múky, bezlepkovú. A ak si zoženíte bezlaktózovú smotanu a bezlaktózové mascarpone, tak samozrejme môže to byť aj bezlepkový a bezlaktózový výborný koláčik. A ja už som pomaličky aj začala, pretože najprv som si vymiešala, aby som tu zase nemusela 3 hodiny veľa miešať. Čaute, pekný dobrý večer. Žltky s cukrom. Pozrite, už mám tu takúto úplne hustú, perfektnú penu. A teraz si ešte try to another way of going live during your broadcast. Nechcem another way. No, ide o to, že teraz potrebujem vymiešať aj bielky na poriadne tuhý sneh a to už budem miešať spolu s vami na tomto robote, kde tu budete krásne vidieť cez túto sklenenú misku, ktorú ja, akože určite veľmi dobre viete, milujem. No, kakaovú roládu veľmi dobre poznáte. A možno nepoznáte, teda ja ako ambasadorka vám teraz predstavujem toto kakao, čierne kakao doktora Edgara. A budem do cesta použijem prírodné kakao, toto hnedé, ktoré ešte navyše aj je to 100% kakao nealkalizované, ale polevu, aby sa nám v čokoláde čokoláda nestratila, bude poleva bude čierna. Bielý krém, čierna poleva. Červené maliny. To bude koláčik, že aj oči sa zbláznia. A chuťové bunky to ani nehovorím, pretože tam ešte použijem vanilkový lusk. Kde ho mám? Ten donesiem. Takže čaute, čaute, ahojky, Majka. 29 and other people are watching. Dobrý večer, pozdravuje Ryško. Júka, ahoj, tvoje Ryško pozdravuje, pozera. Dobre, takže tu mám 7 bielkov, ktoré si dám šľahať na sneh. A keď už budú jemne vyšľahané, viete, tak to je tá miska. No, poď. Tak. Tak. Aby sa poriadne dobre vyšľahala, aby tie bielky dobre pustili, aby bielky dobre pustili vodu a veľmi sa našľahali, tu mám štipku soli. Dám sol, pretože vieme veľmi dobre, že sol uvoľňuje vodu a v bielkoch ešte metlička by sa zišla dať do mixera. Pýtajte sa ma aj na robot, s týmto som maximálne spokojná. Bude ho viac počuť, ale bielky pekne vyšľahám. Bielky majú v sebe strašne veľa vody, preto je dobré, keď miešate takto, dať tam aj tú sol, pretože sol rozpúšťa vodu, respektíve spôsobí to, že tá voda tých bielkov sa uvoľní rýchlejšie a potom, keď tam budeme prisypávať cukor, tak ten sneh bude o mnoho tuhší a bude to také pekne celé napýchané a do tohto cesta sa teda nedáva múka, to už určite veľmi dobre viete, dáme iba kakao. A tá plnka potom bude výborná, pretože to si zase v tomto mixeri vymiešané smotanu a mascarpone a priužije tam, ahoj Viktorka, pozdravuje. Čaviky, aj pravú vanilku a tá je úplne najlepšia. Anička sa pýta, čo to bude? Anička, bude to veľmi známa kakaová roláda s čiernou polevou. To si ešte nepočula, že? Čierna poleva vďaka tomuto kakaovu od doktora Edgara, ktoré je že čierne. Jasné, že si budeme robiť viac receptov, ale nechcela som robiť nič z kysnutého cesta, lebo to sme si robili minule. Takže teraz budem mať toto kakao a do cesta dám klasické hnedé kakao doktora Edgara. Takže budeme mať dve kakao. Tá. Zuzka. Emilka, ahoj. Z Budči pozdravuje Adelka. Magduška, čo pečieme? Magduška, pečieme roládu s čiernou polevou. Bude to meniavka. Takže pozrite sneh, ako zatiaľ narástol. Takže v tejto miske to aj dobre vidíte. Ak sa vám tento robot páči, tak aj ten môže byť váš. Majka, pozdravuje z Košic. Ahoj, pozdravujem. A idem prisypávať teraz 7 polievkových lyžíc cukru. Mám tam 7 bielok. Keď budete prisypávať cukor, tak vždy znižte otáčky a prisypávajte vždy len po lyžici. Thank you.
nedala 7, som zabudla počítať. Dobre, ešte necháme takto chvíľku pomaličky miešať a potom opäť tam úplne najsilnejšie. Ahoj, Andrejka Cidermanová, ahoj. A potom to tam úplne najsilnejšie, aby zase ten sneh bol poriadne tuhý. Z hniezdného zdraví Zuzka. Ahoj Zuzi, tam som raz bola v tom vašom hniezdnom, tej výrobni whisky. No aké to tam pekné. Komárna, Kubovič, Sisi, Idres Legény, Škoďvať. Pozdravujem z VK, Janka, ahoj, VK by mohol byť veľký krtíš, takže čau, pozdravujem ťa aj ja. Evka je v práci, Evi, vydrž to tam, dobre bude. Peťka z Košíc, aj Jarka pozera Hercegová, Martinka z Humenného, aj dcera. Natálka pozera, ahoj Nati, čau, pozdravujem. Kto ešte, čau, ti pozdravujem vás, bolo 7 lyžic. Dobre, díky, že ste vás sledovali, ja som zabudla počítať. Dobre, cukor by už mal byť rozpustený aj v týchto bielkách a teraz to dám zase naplno a rýchle si zbehnem pre tú vanilku. Som myslela. No. Teraz kakao. Konečne budete normálne počuť. Takže taký je to tento robot. Počuť ho, keď mieša, ale poviem vám, že vymiešaná pána. Na pána. Pozrite. Pozrite na ten sneh. Krásny, vidíte? Krásnučky. Nie je to taký ten sneh, ako keď sa robia pavlovky, že je úplne, úplne tvrdý, tuhý, ale je taký akurát. A teraz čo idem robiť? Môžete použiť prírodné kakao, alebo holandské. A keďže holandské mám otvorené, a najprv dovíňam to. Holandské kakao má tiež veľmi takú silnú, intenzívnu a dobrú chuť, môže byť aj to. Tu už dopredu, hej, aby som tu toľko nehučala, mám vymiešané žltky s cukrom. Pozrite, aj to hustá, tuhá, pekná, pevná pena. Kto sa pýta? Martinka, čo dobre pečie? Milena Šipošová sa pýta. Milenka, pečiem kakaovú roládu s čiernou polevou. Sorry, s čiernou polevou, pretože je tu čierne kakao. A ako tá poleva na bielom kréme bude vyzerať, to si asi viete predstaviť. Poďme ale miešať, zamiešavať. Ďalší krok, veľmi dôležitý je teraz hneď, skôr ako začneme vymiešavať, rúru si zapnem na 200 stupňov spodný horný ohrev. A teraz, najprv sem do tejto zmesi, kde mám vymiešané žltky s cukrom, si dám 3 nie úplne kopcovité lyžice kaká. Ideálne je, čo som teraz neurobila, lebo som zabudla, to kakao preosiať, aby ste nemali hrudky. Ale keďže som zabudla, tak sa budem modliť, aby to dobre dopadlo aj s hrudkami. Takže zamiešam si kakao sem do tejto žlutkovej zmesi. Prvé zamiešavanie robte veľmi pomaly a opatrne, aby vám kakao nelietalo po celej kuchyni. Tak. Vidíte? Je to tuhé, je to veľmi tuhé. Ale to nevadí, lebo teraz to zmiešam so snehom. Ale nedám tú tuhú zmes do snehu, ale najprv dám sneh takto 2-3 také veľké lyžice alebo tieto lízatkové nazbieračky sem. A tú tuhú žltkovú zmes s kakaom zmiešam s bielkami a je to preto, aby sa tá tuhá zmes trošičku zjemnila a bola taká tekutejšia, hej? A nedávam to sem, lebo keby som príliš veľa krému tuhého dala do jemne nadýchaného snehu, tak aj ten sneh mi padne. Ideš to takto, pozrite, už je to tekutejšie. Tak. A zase, môžete to pridávať buď sneh sem, alebo vylejete zmes tam.
ale ja si zase tam takto. Asi tak na 3-4 krát to zamiešame. Môže sa stať, že mi táto miska bude malá, až medzi tým sa vám môžem menovať. Ahoj, Aťka, prosím ťa, ty dobrotý papa, keď si taká štihlučka, Gabika. Neuveríš, ale papajú to moji kolegovia. A túto roládu zoberiem zajtra do rádia. Takže zajtra ráno si prosím vás pekne naladte rádio jemné, pretože ráno o 8 tam budem host a viem, že oni teraz na Instagrame, Instagram rádia jemné, v storičkách vám dávajú možnosť položím mi nejakú otázku. Takže ako mi nestihnem zodpovedať tu, tak zodpoviem vám ju zajtra. Majka píše, že sa nevedela dočkať. Super. Zbolerá za Vajka pozdravuje. Ahoj, kakao. Som zvak... Si zvedala na to čierne kakao? Ja mega. Prvýkrát ho idem použiť. A som aj ja veľmi zvedavá. Úplne nádherne vyzerá, keď robíte, ja neviem, nejaké cesto, do ktorého pridávate to kakao. Ale ja som chcela to kakao tak postupne aj tu v receptoch používať, takže najprv ho použijem na polevu, bude to čierna poleva. Potom si budeme piecť opäť, v piatok budem piecť cheesecake, takže tam si dáme možno aj do toho cheesecakeu kakao. Potom ďalší týždeň opäť budem piecť a opäť, takže to kakao určite predstavím vo všetkých rôznych podobách a formách, pretože čierne kakao pri pečení je úplne, že mega. Ten výsledok toho je úplne, že krásny, keď máte bledé a nie, že tmavé, ale čierne cesto. Takže na to sa veľmi teším. Pozdravujem z Prešova. Janka, ahoj, pozdravujem z Južnej Moravy, z Michaloviec. No babi, vy ma len pozdravujete, ale napíšte mi, čo práve teraz, samozrejme, pozerám teba, hej? Ale nie to som mala na mysli. Ale že... Čo vy takto po večeroch, keď nepozeráte Facebook Live moje pečenie, čo porávate, ako sa máte, ako ide život, čo deti, pochváľte sa. Cesto máme hotové a teraz ho ideme upiecť na plechu. Na plech si dáme papier na pečenie, je ideálne, aby ten papier bol dobre prilnutý a to si urobím tak, ale až neskôr. Ukážem vám ako. A aby aj v rohoch dobre držal, tak tento roh si nastrihnem. Hej? Každý jeden roh si nastrihneme. 2, 3, 4 a tu mám vodu. Potriem plech vodou. Nemusíte cestom, aby to papier držal, ale vodou. Voda tiež pôsobí ako lepidlo. A ten papier tam teraz pekne dáte. A pozrite, tento roštek tu, ktorý sme si zastrihli, tak on sa krásne... Tak ho posuniem trošku. Tu na uložím. Vidíte to? Pozrite, tuto je ten roštek. Tu. A on sa takto krásne aj tento tu. Vidíte? Tým, že sme ho nastrihli, tak on sa tu takto krásne založí a pozrite, máte dokonale vid... Pozri, vidíte? Tuto takto, roštek otočím, lebo neposlúcha a hej, takto. Vidíte? Dokonale držený plech papierom na pečenie. Rúra musí byť horúca, musí mať tých 200 stupňov, takto papier na pečenie na plechu a tu máme, pozrite to cestičko. Tým, že som to sneh zamiešavala do cesta, jemne opatrne ostalo pekné, nadýchané, vláčne. A výhodou tohto receptu je, že sa to pečie naozaj veľmi, veľmi krátko. Rúra predhriata na tých 200 stupňov, ešte musím počkať 2-3 minútky, lebo až keď to bude, to tam môžem dať, aby bola poriadne horúca. Takže teraz cesto, hej? Čierna kakao, ste sa na to pýtali, tu je. Vylejeme na plech. V tenkej vrstve to rozotrite, pretože táto roláda je tenučka. Ako vidíte, nedala som sem múku, je bezlepková a samozrejme, keď si zoženiete bezlepkovú smotanu a bezlepkové mascarpone, alebo tvaroh, alebo čokoľvek, tak bude aj, či bezlaktózové,
tak okrem toho, že bude bezlepková, bude aj bezlaktózová. A teda jesť ju budú moji kolegovia zajtra v rádiu, pretože budem hosťom v rádiu. Jemné ráno o 8, sa na to teším. Tak. Testo sa zdá byť veľmi pekné, nadýchané, aj také veľké, čož ale nevadí, lebo vieme, že kakao, to je vám taký beťar v tom pečení, keď dáte veľa kakao, kakao zaťaží cesto a cesto padne moc. Ja som dala 3 lyžice, čo by malo byť tak akurát. Tak uvidíme, ako to dopadne. No, toto sa upeče, hodím to na balkón, kde to veľmi rýchle vychladne, takže medzi tým si môžeme pripraviť čiernu polevu. Dobre počujete? Pipne už, no to tiež už. Ešte musím sekundičku počkať, nechcem to dlho nechať stať, snad to nepadne, tak sa pýtajte. Tatianka! Ale Tatianka začala piec podľa mojich videí, dokonca jej pomáha aj Miška, dcera, tak to sa teším, gratulujem. Vidíš to, Zuzka, píše Klochanova, že stále maturovala, ako tam dať papier. No Zuzi, to bol dobrý tip, že? Tak od teraz už to bude perfektné. A ktože sa pripojil len teraz? Balogovci, pretože sa pýtajú, čo pečieme. Kakaovú roládu s čiernou polevou. Piekla kysnutá morovské koláčky, mňam. Do žľudko vyšlo koľko cukru? Aha, prepáč, čo som nepovedala. Mám 7 bielkov, tam som dala 5 lyžic cukru, nie, 4, áno. Do bielkov som dala, do žľudkov 4 lyžice a do bielkov 7, lebo som mala 7 bielkov, tak som dala 7 lyžic cukru. Včera som piekla langoše, langoš, milujem langoš. Langoš je strašne super. Takže, poďme si teraz spraviť polevu. Rúra, prosím, nemôžeš rýchlejšie hriať. No, a táto poleva, prosím pekne. Opa, ja si vás takto otočím. Á, kto to dole? Sme tu? Všetci? Hej. Idem robiť tú polevu, ktorú ma učila moja babka. Teraz už nebohá. A táto hnedá poleva, teda čierna poleva, bude čierna. Ďaka tomuto kakao. Toto tu teraz použijem. Ale na polevu potrebujete 5 lyžic. Nie, 3, 5, 3. 3 lyžice vody. Počkajte, ja si to idem gumivadlo dať, hej. 1, 2, 3. 3 lyžice vody. Budete zohrievať a dáte si 5, nie kopcovitých, ale takýchto zarovnaných lyžic cukru. 3, 4, 5. Naozaj, zarovnané lyžice, hej, nedávajte veľa. To sa nám bude teraz meniť na taký, ako keby sirup, to znamená, že hneď teraz tam musíme dať toto čierne kakao. Ste zvedaví, jak vyzerá čierne kakao? Wow! Priznám sa tiež, prvýkrát to s ním robím. A čierne kakao, počkajte, takto vyzerá. A je, že... Hen, úplne čierne, vidíte? Čierne kakao je úplne čierne. Takže dáme si sem. Wow! 2 kopcovité, alebo 3 takéto zarovnané lyžice kaká. Hej, 3, 5, 3 je mierka. Wow! Pekné! Veľmi pekné. Polevu si varím skôr, pretože keď to budem dávať na ten koláč, ktorý bude mať biely krém. Ešte mám jeden, že geniálny tip, ako tá polevu, ako urobiť ten krém na tej roláde rovný, tak aby bol, že úplne rovný. Takže to tiež sledujte. No a teraz toto, túto čiernu, čierno-čiernu polevu zahrievame, kým sa roztopí cukor. Keď sa cukor celý roztopí, hej, necháme to jemne zahrievať. Potom ešte do tejto polevy dám lyžicu masla, aby bola aj taká lesklá a keď stuhne, aby aj lepšie držala. No a toto je poleva mojej babky. Kedysi, keď nebolo toľko čokolády ako poleva na varenie a tak, tak ona vždy robila takúto polevu na koláč a musím sa priznať, že mi ešte aj trošku viac chutí. Lebo je úplne, že super.
Takže poriadne rozmiešame, aby sme tam nemali ani hrudky. A miešame, kým budete cítiť, že vlastne ten cukor sa celý roztopil. Hej, už keď ho tam nebudete cítiť a pozrite, aké to je čierne. Počkajte. Tak toto spravíme, že? Aby ste videli, že aké čierne je toto čierne kakao, hej? Pozrite. Takto. A ja som teraz kvapnem. Úplne čierna. Na tom koláči ten biely krém, čo tam idem dať. A túto čiernu polevu, no, podľa mňa to bude, že mega. Aha. Poleva je hotová, lebo cukor sa už rozpustil. Takže, aby mi aj poleva trošku rýchlejšie vychladla, aby ste aj videli tú čiernu čiernotu. Ha. Tak, pozrite. Čože to máme? Čiernu polevu. Vidíte to? Takže. Teraz ešte maslo nedávajte, pretože táto poleva je príliš horúca a maslo by spôsobilo to, že by vám to celé dosť zredlo. Pip, pip, pip. Akurát 5 minút, max 7. 200 stupňov a zatiaľ, prosím vás, nikam nechoďte, pretože si ideme urobiť ešte jeden geniálny, výborný krémik. Ak je recept dáš aj na Facebook, jasné, vždy tam dávam recept. To znamená, že teraz si to upečieme, ukážeme, ako to vyzerá, majte maliny, majte metu, aby sme tam mali krásne kontrasty. A budeme samozrejme si to skúšať a ukážem vám to a potom vám dám aj recept, aby ste si ho mohli aj vy spraviť. A nezabudnite na túto polevu. Dajte mi 2 sekundy, umiem si misku. Ale medzi tým som tu, potom si prečítam vaše otázky všetky, dobre? Miska je, ešte metličku umiem, takže ešte sekundičku. Hotovo. Ešte teda tú metličku a hneď som pri vás. Tak, už to aj je. Hotovo. Počkali ste ma, ježiš, vy ste zlatička. Dobre, vy nie ste zvedaví, jak to dopadne s tým kakaom, že? A ja inak. Kryštálový cukor som dala. Áno, skúsiš prvý... Áno, skúšam prvýkrát toto kakao. Skúšam ho v poleve, lebo tam nič nepokazím. A určite si dáme ešte recept, kde bude kakao, povedzme, v ceste buď kysnutom, alebo aj nekysnutom. V kysnutom je to v pohode, lebo tam dáte lyžicu, hneď to zafarbí a je to vidieť. Ale keby som ho dávala do... Jak sa to volá? Piškotové, tak tam s tým kakaom opatrne by nepadlo. No, a ideme si robiť fantastický krém, kým sa upečie roláda, ktorá sa nepečie dlhšie ako 5-7 minút. To znamená, že dovtedy by som mohla mať hotový aj krém. Zase, jednoducho. Dáme si šľahačku. Ja mám rada túto. Tu používam ináč aj u mňa. Alebo kunín. Tá má 40%. Proste niečo, čo má viac ako... Obyčajná šľahačka a mascarpone. Takže, lebo toto bude také strašne silné, bude to veľmi dobre držať, bude to poriadne a malinky na ozdobu. Akože biela, čierna, červená malina, to podľa mňa, že bude pecka aj na oči, hej? To špinavá utierka to má. Pome, takže, smotanka. Koľko smotanka? Pri mňaženie, dobre? Takže asi takto. No. Už táto samotná smotana by bola fajn, aj by stačila, ale ja, keďže chcem, aby tá smotana bola aj taká pevná, tak pridám tam 2 lyžice mascarpone. Jednak preto, že to nezmení chuť a naozaj to mascarpone s tou smotanou urobí takú
Fakt, že tuhú. A poriadne dve lyžice. Naozaj poriadne dve lyžice. To by som povedala, že až 100 gramov mascarpone. By som povedala, že tam môže byť. No. A keď chcete, aby bol krém dokonalý, tak nezabudnite na dokonalý vanilkový lusk. Áno, vanilka nie je lacná. Dokonca, viete, čo som počula? Že cena vanilky na burze tak narastla, ešte minulý rok, neviem, ako je to tento rok, lebo to som nesledovala. A neviem, prečo som to ináč sledovala minulý rok, že cena vanilky na burze. To by vás napadlo sledovať to? No, dve veci naraz, ale toto je teraz najdôležitejšia vec. Je to už vlažné. Tak teraz tam dám lyžicu, môžem odtiaľ toto použiť, masla. Malá lyžička masla, toto je takých 30 gramov, lebo toto je malá poleva, hej? Takže, a takto, pozrite, teraz je dobre vidieť ten kontrast farby, že? Čierne kakao a to maslo v tom. Vidíte, keď sa roztopí tú farbu? Pekná, že? Takže to bude naša poleva. Vanilku si zoberieme. Videla som veľa spôsobov, že ako tí majstri cukrári, tieto vanilky, najkrajšia vôňa na svete. Najkrajšia vôňa na svete. Pre mňa určite. Počkajte, nožík nejaký schopný. No, čo to také nožíky, že... No, takže rukou. Videla som ešte aj tak vanilku, že tu to narežeme, áno. A ja som videla, že niekto to už aj takto vytláča, aha. Vidíte? Leze to tam. Takto, na len chcete to vidieť. Vidíte toho vienko malinké, čo leze von? Tak to je vanilka, hej? Že netreba a to je ona. Nechcem byť nechutná, ale to je, keď vytláčate vyražky. Tak. Šup, vanilka. Aj. Že vlastne nemusíte ju rozrezávať, ale takto vytlačíte tieto zrniečka, ktoré sú tie úplne, že najlepšie zrniečka, čo môžu byť, lebo mne sa nevždy podarilo ju pekne odtiaľ tú vanilku dostať. Ale keď takto nechtom pritlačíte prst a necht a takto, lebo táto, keď je čerstvá vanilka, hej, tak je taká vlhká a vtedy môžete tú vanilkové semienka takto prstami poriadne pozrite. A idú len tie semienka. Vidíte? Zase. Len tie semienka idú. Šup. Tak. Nerozrezala som ju, ale ešte nožíkom tie semienka odtiaľ poriadne pozrite. Vytlačím. Takže tým, že som ju... Aha, vidíte? Jak leze? Tak. Pozrite, mám tu červíka, semienka. Takže. Tak. Poď. Dobre. No. A potom, čo ja robím s týmto? Odkladám. A keď mám veľmi veľa týchto lúskov, a ja mám, lebo milujem lúsky, ja ich rozomeliem na prach. Nedávam to do cukru. Do cukru nedávam, lebo vanilkový cukor má aj doktor Edgar a kvalitný. Ale toto rozumeliem na prach a to potom pridávam do koláčov. A to je ešte intenzívnejšia chuť, lebo z toho cukru tá vanilka neskôr odíde. Tak, pýtajte sa ma. Adi, cesto v rúre. Nehorí, ešte mám pol minútky. Takže ja do cukru dávam. Áno, môže ísť do cukru, ale hovorím, že tam sa potom stratí. Hej? Tam sa to potom stratí. Ja si myslím, že cesto mám. Ideme toto vymiešať. Ale chceme aj to, aby bolo sladké. Nie však veľmi. Iba trošku. To znamená, pretože krém bude sladký. Respektíve cesto bude sladké. Tak do krému dám len 2 lyžice cukru. Netreba viac. Stačí. Nechám miešať. Bude to zase trošičku... Počkajte takto, aby ste to viac videli, to čo tu varím. Ako. Bude to zase trošičku viac hučať. A ja zatiaľ... Zoberiem si plech s cestom. Počkajte, vám to ukážem. Opa. Aha. Cesto, hej? Krásne narastlo. Nenechávajte ho dlhšie, aby sa potom nelámalo, keď ho budete rolovať.
a idem ho dať na balkón, nech rýchle vychladne a toto dávam miešať. Som tu za 2 minútku. Počkajte ma tu, hej. A teraz pozrite tento krém. Aha, už jak je hustý. Krásny a hustý. Pozrite. Perfektne, naozaj perfektne bude držať v plnke v tej roláde. Je aj sladký, tak akurát. Na biely krém dám čierne kakao, čierna poleva. A biele maliny. Pozrite, už teraz táto kombinácia farebná je, že dokonalá. Ako to bude celé vyzerať? Tak, to si budete musieť počkať. Ale aby som tu za zbytočne 10 minút s vami vás to nezdržiavala. Švajčiarsko! Ahoj, pozdravujem! Vyzerá to byť Klarstein. Jej, pýtate sa na toto? Áno, to je Klarstein. Čaute, Klarstein. Aťka, nikdy nemôžem zohnať kakaové zrná. Majú ich v Nemecku od doktora Edkera. Na Slovensku kakaové zrná doktor Edker tuším, že nemá. Ale spýtam sa na to. Dobre? Lebo fakt neviem. Erika, ahoj. Anka, ahoj, ahoj. Pozdravujem aj ja. Zuzka, čau, ahoj. No. Aťka, no. Tak to na večer zase vypekať, že? Je to sranda. Takže, babi, chlapci, dievčatá, urobíme to tak, že ja počkám, kým to cesto sa dopečie. Musela som ho dať ešte na 2 minútky, lebo som ho urobila trošku hrubé. A to, ako to rolujem, plním krémom. Do toho krému ináč som rozmýšľala, a podľa mňa to nie je zlý nápad, dám čerešňový džem, aby to bolo tam aj niečo také svieže, kyslé. Krém, maliny a navrch červené kakao. A z toho, ako tú roládu robím, zdobím postupne, urobím videjko a to vám zavesím na Facebook spolu s receptom. Dobre? Takže budete to mať ešte dneska, asi tak do hodinky, lebo však musím dať pračku vyvešať, dať zušené prádlo dole a podobne. Budete všetko tam mať. Dobre? No a nezabudnite v piatok. V piatok budeme tiež piecť. Opäť, takže určite si zapnite Facebook Live a dokonca mám pre vás pripravené aj súťaže. Tak verím, že budete sledovať nielen Facebook, ale aj Instagram a že sa zapojíte aj do súťaží. No, dneska som použila toto kakao do cesta a toto kakao do krému a sľubujem, že z tohto čierneho kaká, áno, dobre počujete, čierne, si ešte niečo určite urobíme.
A aby ste mi verili, ja toľko lyžíc miniem pri pečení. A však tu mám lyžíc, slepá som. Hej, rozlúčim sa s vami pohľadom na kakaoka. Toto hnedé, klasické, poznáte, hej? Pozrite popri tom, ako vyzerá to čierne. Vidíte? Čierne kakao, hnedé kakao. No a takéto ceste, keď dáte, mega. Takže určite najbližšie musím vymyslieť, teraz ako to tam vrátim. Tak. Lebo kakao, keď sa rozprskne po kuchyni, to nie je sranda. Je tam. Dobre, sme dohodnuté, babi. Idem tak, vychladnúť roladu, naplniť roladu, urobím krátke videjko a spolu s receptom hneď teraz vám to postnem na Facebook. Dobre? A vidíme sa v piatok. Pečieme cheesecake. Čaute, pekný večer želám. Ahojte. No.